Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OK podcastu. Dnešným našim hosťom je mladá, talentovaná dáma a jej meno je Natália Poklušová. Natálka, vítaj u nás doma v našej obývačke. Ahoj Ondričku, ahoj. Aby som veci uviedol na pravú mieru, mladá a talentovaná, nádejná slovenská herečka, novovychádzajúca hviezda. Ježiš, to ale fakt. Nie, to je dôležité. Ja som nevedela, že práve vychádzam. Ďakujem za pripomenutie. Či už žiari na nebi. Super. Filmovom, seriálovom. Ďakujem. Veľmi sa teším, že si prijala naše pozvanie. A ja. Teším sa aj preto, pretože ono by sa zdalo, že sa poznáme krátko. Nie je to pravda. Ja si ťa pamätám ešte z čias tvojej základnej školy, keď si spolu s tvojou babkou prišla spievať na festival do Svidníka. Ja som bol primášom vysokoškolského folklórneho súboru Torisa. Wow. A už vtedy som si všimol tvoj talent. Prestaň byť taký oficiálny, prosím ťa. To je strašné. Dosť bol oficiálny. Jo, prosím ťa, no áno, ja si to pamätám. To je neskutočné. Inak, keď som ťa zaregistrovala, že si prišiel k nám na západ z východu. Hej. No tak si vravím, no tak to ja som tak zvedavá, pri akej príležitosti my dvaja sa stretneme. Ja ťa nejdem vyhľadávať. A ono to si tam. To tie cesty určite Bože, nájdeme. Cesty sú nevyspytateľné. Ja som presvedčená, že to takto funguje, preto to hovorím. Takže ja som rada, že konečne sme sa stretli a že si môžem pripomenúť tú príhodu. Tvoju ranú mladosť, ktorá bola len prednedávnom. Od teba ťahala. Ty si bol úžasný. Wow, doprevádzal si ma nádherne na husle a spievala som tú moju molitvu. No, ja som sa ťa pýtal pred dnešným podcastom, že či teda si sa narodila v Spiskej Novej Vsi a ty si povedala, že si sa narodila v Košiciach. Mm-hmm. A to som napríklad nevedel. Takže Košici. Prečo v Košiciach a prečo potom Spiš? Preboha. No, v Košiciach, moja mama študovala v Košiciach, aj tam žila, takže tam som sa narodila a ja mám korene zo Spiša, takže tam mám, odtiaľ mám rodičov, takže tam už bývame. No a tvoje korene sú samozrejme aj tie rusínske. Áno. Takže áno. Po ktorej línii, po ktorej vetve? Po maminej strane, tam pri Spišskej Novej Vsi 20 kilometrov je dedina Poráč a tam už žijú Rusíni a ja som tam bola proste od malička v kuse a babka a prababka ma viedli k folklóru práve rusínskému. Ja som to milovala, lebo tak ty si určite pamätáš tiež, keď si bol malý, tak ťa brávali rodičia alebo starí rodičia do kostola, do rusínskeho. Ja neviem, či vieš. Viem. No a tam ako vyzerajú omše, tam sa v kúse spieva. A všetci tam spievajú trojhlasne. Tak ja som v tom vyrastala proste. Tak mne sa to páčilo v tých ušiek, ktoré rezonuje a ten rusínsky folklór je presne o tomto pre mňa. Takže ja to milujem dodnes a dodnes to robím, keď sa dá. Keď mám čas, veľmi málo, ale chcela by som viac. No jedno, muzikologovia hovoria, že Rusíni práve svojej liturgii vďačia za to, že spievajú ako spievajú, že sú naozaj Bohom pomazaný, obdarovaný spevom. Mm-hmm. Viac hlasy sú prirodzenou súčasťou ich života na tých dedinách. Ja si ale spomínam na tvoju prvú pesničku, ktorú som vtedy hral s tým našim vysokoškolským folklórnym súborom Torisa. A neviem, či si to pamätáš. Prestaň, budem plakať. Janko Volčko je jej autor. Aha. S Jankom Volčkom som takisto prežil kus života. Babkin brat. Babkin brat to bol, no. Janko Volčko známa taká postava aj herecká, aj hudobná, umelecká z Prešova. Tvoj vzťah teda k rusínskym piesňam asi sa nemusím pýtať. Mm-mm, vôbec. Máš ich veľmi rada. No, milujem ich strašne. A máš aj povedzme nejaké iné piesne, bez ktorých si nevieš predstaviť svoj život inožánrove, tak som to myslel. Pretože teba som zažil aj v iných speváckych polohách a chcem povedať, že to bolo úžasné. Preboha, akože, no ja mám rada, keď mi do života príde nejaká taká výzva, kde vlastne sa musím zastaviť a si povedať, akože zvládnem ja toto.
Hej, akože poďme byť seba kritický, zvládnem ja toto. A tak si vždy hovorím, že a prečo nie, veď každý má tú silu v sebe nájsť takú silu, ktorá proste tá tam, je, tam jo, akože odchádza absolútne, že dôvera v seba a prečo by som to nemal zvládnuť? Veď nikto nie je viac ani menej ako ja, sme si všetci rovní, tak keď to dokáže jeden, tak prečo ja by som nemohol, tak ja to skúsim. No a potom je to pre mňa taká hra už, vieš, že akože taký test, ja si dávam v živote také testy a vidím, že uf, dobre Pokľušová, teraz akože si trošku oddychni a potom ďalší testi. Nie takto za radom hneď. No a preto prijímam také možnosti, výzvy. Také výzvy, lebo som zistila, že si môžem dôverovať. No a keď to niekedy prepálim, tak ja to vidím a už viem, že tam akože už stop a že trošku si oddychne a potom ďalej. Takže ja už to viem tak čítať v sebe, že ako ísť. Teda môj prvý kontakt s tebou bol, keď som ťa zbadal ako speváčku, ako osobnosť na pódiu. Mm-hmm. Naozaj dá sa povedať v tých tvojich úplných začiatkoch. No. Bavíme sa o základnej škole. Áno. Potom ale prišlo obdobie, ktoré si už teda ja veľmi nepamätám, keďže som nebol nejak v tvojej blízkosti. Nestretávali sme sa na tých makovických strunách alebo na nejakých iných podujatiach. Takže čo nasledovalo potom? Stredná škola bola akého charakteru? Ja som chodila na gymnázium v Spišskej Novej Vsi. Zaujímavá to herstvo hlavne, že? Počúvaj ma, ale moja babka, to ti musím povedať, lebo moja babka, ona chcela mať za mňa doktorku, vieš. No a ja som akože do tých 18 rokov tak akože nemala nikdy odvahu jej povedať, že nie. A ona mi teraz začala platiť s dedom a prípravu na medicínu, do Košíc, na medicínu. A ja, že dobre, tak ja som tam chodila a potom, jak som videla, že babka proste tie peniaze na mňa investuje, tak ja už som musela proste zakrútiť, lebo ja som nechcela, aby ich utracala zbytočne. Tak si hovorím, Natali, ty to musíš urobiť, lebo tú babku sklameš. Tak ja som povedala, že babi, ja tam proste nemôžem ísť. No na poslednú chvíľu som išla na prírodovedeckú fakultu do Bratislavy, kde som bola samozrejme pol roka. A až potom som išla na VŠMU. A tak, že som sa dozvedela, že no, tam otvárajú ročník a tam môžeš aj spievať, aj tancovať. Takže, že dobre, idem. Tak som išla potom, že si tam. Mala si predtým aj nejaké také herecké porivy pre to vysokú školu? Že bola si v nejakom ochotníckom divadle, spolku? Vôbec. Ja chémia, biológia. Úplne z prvej, hej? Biológia, chémia a rusínsky folklór. No a to je všetko. A koho ste mali v rodine? No tak moja mama je herečka. Moja mama je herečka, ale ja som akože nikdy nemala tendenciu. Ja som sa hambila, ja som sa vždy hambila. Moja mama, keď mi povedala, že urob to tak, tak ja som proste nevedela zopakovať. No a oni ma na tú školu zobrali, tak ja tomu doteraz nerozumiem. No a tam som to potom pochopila, že to je, že ako to je a že sa nemusíš hambiť, že si proste a tak ďalej, tak ďalej. Je to veľký šok pre dievča z východu, ktoré príde študovať na VŠMU do Bratislavy, do naozaj muzického prostredia, plného talentov, hercov, ľudí inšpiratívnych. Šok? Nie. Pre mňa to až taký šok nebol, pretože moji rodičia, oni sú obidva komedianti, aj keď môj otec je inžinier zootechnik, mamka je herečka, spevačka, robí detské predstavenia pre detičky a tak ďalej, ale oni sú strašne funny. Oni sú takí smiešní, že ja keď pôjdem proste domov, otvorím dvere, tak ja sa začínam smieť a končím, až keď odchádzam. To je niečo neskutočné. Oni sú vtipní, oni sú, a ja som v takom prostredí v uvoľnenom, akože vyrastala aj s mojimi bratmi, že všetci sme kamoši, neskutoční. A takže nebola to taká konzervatívna rodina a že teraz ješ do Bratislavy a šok, že sa deje ľudia, pre Boha, každý, no vieš. Takže ja som ako keby pokračovala len v inom prostredí. Akože v pohode všetko, ne? Život je OK. A ktorá taká herická pôza je pre teba úplne že najpriateľnejšia, najbližšia, ktorú nemusíš hrať? No, je to tá, kde môžem spievať, kde si môžem občas zatancovať, ale musím mať na to dostatok prípravy. A kde... Toto sú dva dôležité faktory. A kto to režiruje ešte? A potom viem, že to bude dobré. Lebo z každej, aj keby niekto povedal, že je to hlúposť, tak s dobrým tímom sa dá urobiť pekná vec. Na ktorú svoju takú hereckú rolu doteraz si najviac hrdá, že takto to mi vyšlo? Rent.
Musical Rent v divadle Arena, kde mi dal pán Kukura možnosť či čvákom, teda akože, ako keby po škole, to bol môj prvý projekt. Ja som po škole nepoznala režisérov nikoho, lebo ja som mala už môj blízky okruh z prírodovedeckej fakulty, takže ja som akože netrávila veľa času s režisérmi a tak ďalej. A som skúšala školu a teraz, že považujem, že ja nikoho nepoznám. To čo, akože to čo, ja mám teraz čo robiť? Tak som šla na brigádu na pol roka do reštaurácie v Bratislave, kde som obsluhovala napríklad Gabiku Curikovú, som jej nechla obeda, že Gabika, nikto, ja budem už navždy čašnička. Neboj sa, si Rusinka jak ja, či Poračanka. Ja som tak začínala, lebo niečo také mi povedala, choď mi priniesť radšej čaj, prestaň, za chvíľu hráš. A ja že, dobre. Tak o pol roka prišiel ten rent. Oni ma tam zobrali a to som si povedala vtedy, že no a toto je jediná možnosť, Natália. A buď zamakáš? A buď proste to využiješ, alebo môžeš ísť pokračovať v reštaurácii. No tak ja som sa rozhodla v ten moment, že ja tú postavu, ktorú som dostala, urobím tak, že ma nikto nezalternuje. A to tak aj bolo. No a na základe práce som potom dostala ďalšiu prácu. Tak to ide doteraz. A preto ja viem, že keď sa proste človek snaží, tak je jedno, odkiaľ príde. Úplne. Klobúk dole teda pred tvojou dravosťou a talentom samozrejme, pretože jedno bez druhého by asi nefungovalo. Ďakujem. Tvoje také spevácké, muzikantské, tak spevácké a herecké sny sú aké, keby som sa teda tak nejak troška poštúchal v tvojom vnútri. Ja mám pocit, že ja už som si všetky sny splnila. Že teraz si to už užívam naozaj, akože všetko, čo im príde, že wow, tak toto ideme urobiť najlepšie, ako vieme. Wow, tak teraz toto ideme urobiť najlepšie, ako vieme. A už tam nie je stres, vieš, z toho, že musím niečo dosiahnuť. Takže sa mi dobre pracuje v takej proste ľahkosti a so všetkými vychádzaš dobre a zrazu nie je žiaden problém. Nehádaš sa s nikým doma kvôli neviem čomu a tak ďalej, tak ďalej. A život môže byť aj pekný. A už si v pozícii, že si môžeš vyberať herecké role, alebo je to tak, že teda ešte berieš všetko, čo príde? Stalo sa teraz prednedávnom prvýkrát, že som niečo nezobrala. A to je dobré znamenie. Že som niečo nezobrala, lebo doteraz, ja neviem, ja som mala šťastie, vždy keď mi niečo ponúkli, tak ja, mne sa to páčilo a ja som videla, že to má akože nejaký význam a zmysel a že si tam idem pre nejaké učenie alebo tak nejako tiež, okrem toho, že si zahrám. No, ale teraz príklad sa stalo prednedávnom, že mi niečo ponúkli, s čom som sa naozaj necítila komfortne a vedela som, že toto nie je moja parketa. Môže to robiť niekto iný lepšie, lebo to ja robiť neviem. Akože malo to byť, ale to nebudem hovoriť. Ale je to veľká vlastnosť, keď si to vieš povedať, pretože väčšina ľudí si to asi povedať nevie. Ja neviem, ja som presvedčená o tom, že každý robí najlepšie, ako vie. Pretože keby vedel robiť lepšie, tak to urobí. Takže nikomu nie je čo vyčítať, lebo keby si to vedel urobiť, lebo všetko neurobíš. No tak... Tak urobíš, ne? No. Takže každý do svojich kapacít jedná. Tak v pohode. Teda jedna z mnohých východniarok v Bratislave. Čo pre teba znamená východ? Taká sentimentálna otázočka. Bože, ja milujem východ. Ja vždy, keď tam idem, to je neskutočné. Vidím z auta a to je už úplne iný vzduch, ten nádych. Ja už to cítim a hlavne na Poradči, keď sa tak nadýchnem, tak je to normálne. Ja sa nadýchnem, neviem, či si sa vieš tak naladiť, úplne zatvoriš oči, nadýchneš sa a úplne tam sú také iné vône, to ako keby normálne, že to si spomeneš na toľko vecí, tam sú také špecifické, na každé miesto má špecifické vône a to ti tak pripomenie, no ja to milujem, keď to tam môžem zažiť. Toto. Tak ten Poráč, to je naozaj rusínska dedinka na Spiši, ktorá je veľmi eterická. Mm-hmm. Ktorá pesnička sa ti tak vynorí mysli, keď si spomeneš na rodný Poráč, okrem tej molitvy, ktorú sme hrali od Janka Volčka? Cvíte terén napríklad. Cvíte tereň, cvíte tereň, lístia opadaje. Kto v ľubavi neznaje ťa, to to je hore, ne.
krásne, krásna zakarpatská pesnička. Milujem. Ktorá zľudovela aj medzi Rusmi na východnom Slovensku. Pre mňa je rodina niečím, bez čo by som si nevedel predstaviť svoj život. Ja viem, že aj ty si veľmi naviazaná na svoju rodinu, na ľudí, ktorí ťa obklopujú. Čo ti dáva rodina? Aký pocit? Pocit istoty, tak ako je to vo väčšine prípadov, alebo je to aj niečo viac? No tak, to je miesto, kde viem, že ma vždy všetci pochopia, lebo vedia, kto som. A preto vedia, s akým úmyslom ja konám. Čiže tam medzi nami je taká dôvera, že proste my vieme, kto sme všetci. Že kto nás vychoval a na poráč a tieto veci. Takže to je, ja prídem domov, ja si oddychnem, ja sa nasmejem, ja sa brutálne najem. Moja mama robí také veci s otcom, že to je dovidenie, domáce masla, brindzíky, klobásy, všetko proste. Ale nie je to na tebe vidno, klobúk dole, postala stále rúsk. Ja prídem domov a ja hovorím, mami, prosím ťa, len nič nepeč, prosím, ja proste nemôžem mať 100 kg. No takže doma proste je všetko. To je také super miesto. Milujem tam chodiť. A vieš si predstaviť, že by si mala v živote robiť niečo iné, ako robíš? Povedzme, že by si nemala byť herečkou, ale niečím iným. Tak čím by si bola? No tak to... Ja mám pocit, že ja by som mohla robiť hocičo. Lebo aj keď som začala divadlo robiť, tak som mala nejaké na vysokej škole, nejaké brigády, keď sme si chceli zarobiť a tak ďalej. A ja som to nerobila s nechuťou, lebo ja som tam prišla napríklad do takej fabriky, kde som mala niečo skladať, nejaké šrúbky alebo takom páse. A ja teraz, že dobre, tak ja si musím nájsť teraz tom systém, aby to bolo proste pre mňa zábava. Čiže teraz idem robiť, že za minútu koľko urobím. A som si našla taký systém, že ma to bavilo. Ja som si zo sebou začala robiť, akože som sa hrála, testovala. A zrazu proste ma to bavilo. Čiže ja som potom zistila, že pre Boha, mňa môže všetko baviť. Že úplne v pohode, z ničoho nemusí mať stres, že... Po všetkom treba hľadať asi svoj život, nejaký zmysel. Áno. Takže viem si predstaviť, v pohode som vyštudovala ešte podnikový manažment pre istotu. Takže ekonómka. Hej, tak som si povedala, že keď to nepôjde, tak ako si to ja želám, aby to šlo, tá moja cesta umelecká, no tak môžem robiť niečo iné. A toto je naozaj zaujímavý životný postoj, pretože... Dám si na to urobiť papier a keď bude zle... Neviaže sa na jednu vec. A tým pádom človek môže robiť v ľahkosti, bez stresu, lebo vie, že sa môže pohnúť na všelijaký smer iný a že tam bude dobrý tiež, lebo bude robiť najlepšie, ak vie. No. Minule prišli po môjho kamaráta manželka s deťmi do krčmy a podal geniálnu vetu, vy sa na mňa neviažte. Takže no, neviaže sa na jednu vec, je to naozaj úžasné. Ale tak samozrejme, prajem si robiť to, čo ma baví, čo a to je to, čo robím. To je bez debaty. To je na prvom mieste. A čo si ty myslíš, ja sa v tejto chvíli možno trošku nejak tak opäť vrátim k nám východniarom. Ako nás východniarov berú v Bratislave, keď sa tu zjavíme a začneme pracovať, povedzme, aj v tej nejakej hudobnej, umeleckej branži, hereckej alebo nejakej inej? Cítiš ty, lebo častokrát sa na východe stretávam s tým, že ako nás tu východňarov tam prijímajú v Bratislave, nejakú nevraživosť. Ja som sa zatiaľ s nejakou nevraživosťou v tomto prostredí nestretol. Ako je to s tebou? No, ja som sa s týmto tiež v živote nestretla a som presvedčená o tom, že je to absolútny blúd povedať, že ako berú Bratislavčania východňarov. To je absolútne jedno, odkiaľ ten človek príde. Ak má srdce na správnom mieste, je ľudský, je pravdivý sám k sebe, tak ja nevidím dôvod, prečo tam by malo dôjsť k nejakej akože, konfrontácii nepríjemnej. Ja na to nevidím absolútne žiaden dôvod. Ja takú skúsenosť zlú nemám. Ja som sa v živote nestretla, že by ma niekto odsúdil, alebo že by sa správal ku mne inak, lebo to, čo vyžarujem, tak to dostávam späť, no tak potom sa nie je čoho báť. Podľa mňa. Akých ľudí vyhľadávaš ty vo svojom živote, s akými postojmi alebo s akými životnými princípmi? No, s takými, ako ja teraz hovorím. Otvorené duše? Aha, hej. Pravdovravnosť. Takí ľudia, na ktorých sa môžem spoľahnúť, ktorí sú... ktorých vidím, že im môžem veriť. Je to v očiach, je to vidno proste, aký je človek. Ak by si mohla lusknúť čarovne prstom a vybrať si niečo, čo by si v živote ešte chcela dosiahnuť, čo by to bolo? Chcela by som založiť svoju vlastnú rodinu.
Ja som čakal, že kapelu, už som sa zľakol. Ale rodina je viacej. Kapela, to je bez všetko, akože to, tu si zaspiam, tam to, akože to vždy bude. To je súčasť života, takže to zaspievam si určite, aj zahrám si určite. Ale rodinka teraz, to je môj najbližší plán. Tak držím palce. Ďakujem. Môžem teda potvrdiť, že je to asi najviac v živote, čo človek mm-hmm. môže zažiť v rámci emócie, mm-hmm. v rámci mm-hmm. pocitu, že sa máš kam vrátiť, že ťa konečne má niekto rád, tak aj keď ťa odsúdi ktokoľvek. Aj keď ja to vidím, že keď si aj s partnerom teraz vlastne o sebe hovorím, že tá rodina sa dá vytvoriť aj medzi dvoma ľuďmi taká silná, že potom už je to len ako keby plus, že nie je to, že ešte nie sme komplet, vieš. To som zistila teraz. Že to je taký dobrý základ na to, aby to potom až šlo bez stresu. Želateľným smerom. Mm-hmm. Ako relaxuje Natálka Poklušová? Ja relaxujem doma vo svojom parku pod 200-ročným ginkom s Michalom alebo s mojou rodinou alebo si pozriem nejaký super film. Naposledy som pozerala Svet podľa Prota a to milujem, ten film si pozrite všetci. Krásne odkazy tam sú. A v prírode, v horách, s ľuďmi, ktorých mám rada. A niekedy, keď sa podarí, aj more, ktoré milujem najviac na svete. Nech ti to vydrží. Ďakujem. Natálka, si naozaj elementom, ktorý rozjasňuje tento svet. Ďakujem. Si človekom, ktorý patrí na túto zem a ktorý robí tento svet lepším. Ďakujem, takže silno, ďakujem. Silno držím palce. Budem rád, ak sa budeme stretávať aj naďalej. Hudobne, profesne, ľudský. Jo, až mi nedoplačuje, pekne rozprávaš. Je to také osviežujúce aj pre nás. Ďakujem, ďakujem a krásne. A možno, že úplne na záver by som ťa ešte poprosil. Ja naozaj mm-hmm. zbožňujem tvoj hlas. Spievaš veľmi dobre. Spievaš vynikajúco. Ďakujem. Mi je niekedy ľúto, že prečo nie si iba speváčka, pretože tam by sa dalo. A teraz sa tu nejak nasmerováva môj život, že viac spievať, vieš. Aj toto, aj tamto. Som neuveriteľne. Tento smer sa mi teraz úplne otvára po rokoch, že úplne to vidím. Tak že ako my východňare hutoríme. Jedna kapurková na záver. No dobré, a čo to bude? Ja sa bar je otvorený. Prispôsobím tvojmu naturelu a tvojim piesňam. Tak pome. Vieš, čo mám rada ešte? No. To milujem. Zelené žito. Zelené. Zelené je žito, zelené, choroší hosti umené. Zelené je žito na selom, choroší hosti za solom. Ďakujem. Som taká vyčerpaná, že už musím ísť spať, nevládzem spievať. A my dojatí. Toto bol náš dnešný host, Natália Poklušová, skvelá slovenská herečka, speváčka, ale hlavne osoba osviežujúca s veľkým srdcom. Ďakujeme za sledovanie nášho podcastu. Tešíme sa na skoré stretnutie.